Vážené dámy, vážení páni, ešte poprosím, aby každý zaujal svoje miesta a o minútku začíname, čiže aj pre tých, čo sú vo verejnosti, samozrejme poslankyne, poslancov. O chvíľku začneme. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Otváram druhé zasadnutie zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja a poprosím, tak ako vždy, o pustenie štátnej hymny a poprosím dámy, páni, aby sme stáli. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, máme ešte jednu takú pomerne smutnú udalosť a chcel by som na ňu upriamiť pozornosť. Aj naša bratislavská župa má dve priateľstva, alebo ak chcete, dve partnerstva s dvomi ukrajinskými regiónmi, s Petrovskom a s Kyjevskou oblasťou. Každý čítate noviny, je to naša východná hranica. Je tam 100 mŕtvych v tejto chvíli a bohužiaľ ľudí, ktorí proste demonštrovali za demokraciu a slobodu. Veľmi pekne poprosím o minútu ticha za týchto mŕtvych našich partnerov. Ďakujem vám pekne. Mám, vážené dámy, vážení páni, z dnešného rokovania sa ospravedlňujem pán Kadnár, pani Ferenčáková. Podľa údajov, ktoré máme k dispozícii, máme 42 poslankyň a poslancov prítomných, celkovo počtu 44, takže naše zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ja si ešte dovolím dať do pozornosti, že vo vestibule nášho úradu sa prezentuje škola užitkového výtvarníctva s týmito aktivitami, informačné plagáty, fotoukážky, reštaurátorské práce, kópie obrazov, kresieb, ukážky z dizajnu dreva, keramiky, ukážky textilného odevu, ukážky odlievania keramiky do formy a veľmi pekné, čo sa mne tak osobne veľmi páči, kreslenie obrazov a skicovanie. A plus sú tam seniori z našej DSS-ky v Hrači. Je to naozaj o tom, aby tie naše zariadenia sa postupne aj touto formou prezentovali, nielen pred vami poslankyňami, poslancami, ale samozrejme aj pred verejnosťou a médiami. A berte to ako takú nejakú súčasť, alebo inšpiráciu, kam sa možno v budúcnosti vybrať ako poslankyne, poslanci. Prikročíme tradične k voľbe overovateľov zápisnice v zmysle článku 5 bod 8 rokovacieho poriadku. Zastupiteľstvo Bratislavského samosprávneho kraja zastupiteľstvo volí z poslancov 3 overovateľov zápisnice. Dostal som návrhy na nasledovné poslankyne poslancov.
pani poslankyňa Zuzana Švarcová, pán poslanec Juraj Káčer, pani poslankyňa Anna Zemanová. Moja otázka je, či má niekto iný návrh na poverovateľku, overovateľa. Pokiaľ to tak nie je, poprosím, prezentujte sa a hlasujte teraz. Za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42, takže pani poslankyňa Zuzana Švarcová, pán poslanec Juraj Káčer a pani poslankyňa Anna Zemanová sú overovateľmi zápisnice. Prikročme k voľbe návrhovej komisie. Dostal som návrhy na pána poslanca Eduarda Demela, pána poslanca Ladislava Gujbera a pána poslanca Petra Macha. Poprosím niekto iný do návrhovej komisie. Pokiaľ to tak nie je, tak poprosím, prezentujte sa, hlasujte teraz. Za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42, takže overovateľmi boli zvolení pán poslanec Eduard Demel, pán poslanec Ladislav Gujber, pán poslanec Peter Mach. Poprosím zobrať si karty, zaujať svoje miesta za stolíkom navrhovateľov. Prechádzame k schváleniu programov v súlade so zákonom o samosprávnych krajoch a rokovacím poriadkom Bratislavského samosprávneho kraja. Bol všetkým poslankyňam poslancom zaslaný návrh programu rokovania. S príslušnými materiálmi do vašich poštových priečinkov budove úradu BSK ako elektronickou formou boli zaslané materiály z dnešného rokovania. A dnes ráno vám bol rozdaný na stôl materiál číslo 9 zastúpenie BSK v Rada škôl a Rade školského zariadenia z riadovateľskej pôsobnosti a materiál číslo 16, to bol materiál číslo 9, materiál číslo 16, návrh na voľbu podpredsedu Bratislavského samosprávneho kraja k bodu číslo 10. Teda k návrhu rozpočtu vám bolo uložené stanovisko hlavného kontrola, taktiež vám boli rozdané vyhodnotenie pripomienok bodom číslo 7, 8 a číslo 10. Ako posledné máte na stole aj zúčtovanie miliónovej dotácie na cesty pre hlavné mesto. Veľmi pekne sa ospravedlňujem za to, že sme trochu na začiatku meškali. Ja to veľmi rád zoberiem na seba, lebo išlo mi naozaj o široký konsenzus v bode číslo 16. Veľmi sme sa k nemu priblížili, za čo chcem všetkým zúčastneným poďakovať, aj tým, ktorí boli trpezliví, aj tým, ktorí sa zúčastnili. Ale ak ho chceme dosiahnuť, budeme sa musieť zísť ešte raz. Taká je dohoda všetkých a myslím si, že tento návrh, za ktorý mimochodom ďakujem Attilovi Horvátovi, je naozaj správny, takže v zmysle tohoto návrhu dávam ten bod 16 autora Meduro von z programu. Taká je naša dohoda. A poprosím, aby sme boli v tomto trpezliví. Ide mi skutočne o to, čo nám všetkým, aby sme tu mali širokú konsenzuálnu spoluprácu. Čiže bez bodu číslo 16, taký návrh programu a poprosím kolegu pána poslanca Snopka, má návrh, nech sa páči. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, na stole máte návrh na doplnenie programu. Je to návrh týkajúci sa prihlásenia sa Bratislavského samosprávneho kraja k akcii Zástava pre Tibet 10. marca 2014. Ide o celosvetovú akciu, ktorá vznikla v polovici 90. rokov v západnej Európe s cieľom upozorniť na dlhodobé porušovanie ľudských práv v Tibete. Dátum 10. marec je vybraný ako pripomienka, že tento rok už je 55. výročie povstania proti obsadeniu Tibetu. Tibetania sa v dôsledku veľkého presídľovania čínskych obyvateľov stávajú menšinou vo svojej rodnej krajine, stretávajú sa s národnostnou diskrimináciou. Zástava pre Tibet sa stala celosvetovou akciou vyjadrenia solidarity s utláčaným tibetským národom a zúčastňujú sa jej tisíce miest, obcí a samospráv v celom demokratickom svete. Bratislavský samosprávny kraj sa do celosvetovej akcie Zástava pre Tibet prvý raz zapojil v roku 2010 a od roku 2012 v tomto projekte kontinuálne pokračuje. Keďže ide o bod, ktorý súvisí s našim úvodom,
nielen s našou hymnou, ale aj s minútou ticha za obete na Ukrajine. Navrhujem ho dať hneď poradí ako tretí bod, pretože myslím si, že nie je problém s jeho prijatím. Ďakujem za návrh. Ďakujem, Agnes, výborný nápad. Navrhujem to dať rovno ako bod číslo 3, lebo som presvedčený, keď som hovoril s viacerými, že v tomto demokratickom zastupiteľstve s tým nikto nebude mať problém. Takže pokiaľ nemáme iný návrh, tak navrhujem, aby sme takto upravený program, to znamená rozšírený o bod 3, ako navrednesla Agnes Snopko a s vypustením bodu číslo 16 hlasovali. Poprosím, prezentujte sa a hlasujte o programe teraz. Ďakujem veľmi pekne, za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42. Veľmi oceňujem to, že sme pochopili aj tie zmeny v programe a že sa v tomto podporujeme. Prechádzame k bodu číslo 1, kontrola plnenia uznesenia zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja s termínom plnenia október-december 2013 za január 2014. Pán riaditeľ úradu, nech sa páči, máte slovo k tomuto bodu. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, máte pred sebou informáciu o plnení uznesení zastupiteľstva BSK s termínom plnenia október až december 2013 a január 2014. Nech sa páči, akékoľvek otázky k tomuto bodu. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže nikto nie je prihlásený, uzatváram diskusiu, poprosím prednesenie návrhovej komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Návrhová komisia, keďže nedostala žiadne pozmenujúce návrhy ani pripomienky k návrhu uznesenia, predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako ho máte písomne predložený spolu s materiálom. Uznesenie sa skladá z 3 častí. Po A berie na vedomie informáciu v časti 1 splnené uznesenia, v časti 2 dlhodobo plnené uznesenia, po B schvaľuje zmenu termínov a po C ruší 2 uznesenia, ktoré sú uvedené v návrhu. Ďakujem pekne, poprosím, prezentujte sa, hlasujte teraz podľa návrhovej komisie. Za bolo 41 poslankyň poslancov, jeden poslanec nehlasoval z prítomných 42, čiže návrh bol schválený. Tak ako prednesla návrhová komisia, prechádzame k bodu číslo 2, informácia o vybavenej interpelácii poslanca zastupiteľstva BSK zo dňa 14.1.2014. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, pred sebou máte predmetnú informáciu a poprosím pána riaditeľa úradu, aby ju uviedol. Vážené pani poslankyne, poslanci, máte pred sebou informáciu o vybavenej interpelácii poslanca zastupiteľstva BSK zo dňa 14.1. Interpelovaný bol pán predseda, predmet interpelácie je druhá etapa integrovaného dopravného systému a text bol, prečo nebola spustená druhá etapa integrovaného dopravného systému. Je odpoveď pána predsedu s tým, že dneska je do rokovania zastupiteľstva zaradený bod a informácia ohľadne bratislavskej integrovanej dopravy. Ešte ste dostali materiálom dneska ráno list, ktorý pán predseda znovu opätovne na základe požiadavky a interpelácie pani poslankyne Zemanovej zasiela predsedovi dozornej rady prvej župnej pánovi Vtáčnikovi, nakoľko od neho už čakáme odpoveď asi tak cirka rok. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Návrhová komisia nedostala žiadne zmeny alebo pozmeňovacie návrhy a preto predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako ho máte písomne predložený s materiálom. Zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu. Ďakujem pekne, poprosím, vážené kolegyne poslankyne, vážení kolegovia poslanci, prezentujte sa, hlasujte teraz.
Ďakujem pekne, za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42, takže návrh bol schválený tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 3. Prihlásenie sa Bratislavského samosprávneho kraja k akcii Zástava pre Tibet 10. marca 2014. Agnes Snopko to už predložil, poprosím. Treba niečo k tomu ešte dodať? Ja myslím, že materiál máte pred sebou. Nech sa páči, Ondro dostal. Ďakujem. Ja chcem podporiť tento materiál tak ako po minulé roky. Chcem pripomenúť, že po minulé roky bola iniciátorkou tohto materiálu Jojeta Plšoková, ktorá niesla zástavu tibetskej vlajky v našom zastupiteľstve, za čo sa jej chcem teraz poďakovať. Aj keď už nie je poslankyňa, tak toto bola veľmi záslužná činnosť z jej strany. A chcem len pripomenúť, že do akcie Vlajka pre Tibet sa môžu zapojiť nielen samosprávy, ale aj iné právnické osoby, dokonca aj jednotlivci. Čiže aj každý z nás si môže jednotlivo zakúpiť tú vlajku a vyvesiť ju či už vo svojej práci, politickej strane, alebo aj trebárs doma. Ďakujem veľmi pekne. Nevidím nikoho ďalšieho prihláseného do diskusie. Poprosím návrhu komisie prenesenie návrhu uznesenia. Ďakujem pekne. Návrhová komisia nedostala návrh na zmeny alebo pripomienky a preto predkladá na hlasovanie uznesenie tak, ako je písomne predložené s materiálom. Zastupiteľstvo po A sa pripája a po B ukladá. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Poprosím, prezentujte sa a hlasujte o návrhu tak, ako priniesla návrhová komisia teraz. Za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42, takže návrh bol schválený tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 4. Odpočet možnosti získania externých finančných zdrojov financií pre priority BSK 2013-2014. Poprosím pani riaditeľku, aby predmetný návrh uviedla. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. V podstate ide o odpočet možností, tak ako boli schválené v roku 2011 s predchádzajúcim zastupiteľstvom a zároveň z uznesenia vyplynula povinnosť predkladať odpočet vždy najneskôr k prvému kvartálu príslušného kalendárneho roku. Odpočet sa týka tak práce, ktorá bola vykonaná na implementácii v predchádzajúcom roku na implementácii 15 projektov zhruba vo financiách okolo 500 000, ktoré sme implementovali. Bol to prepad oproti predchádzajúcemu roku, a ktorý bol spôsobený s tým, že sme nemali veľké investičné projekty, tak ako v predchádzajúcom roku to bol napríklad cyklomost. Napriek tomu máme zazmluvnené ďalšie projekty zhruba v objeme financií 4 milióny, medzi ktoré patria projekty bitky, to sú investičné projekty, teda integrovanej dopravy, alebo elektronizácia. Samozrejme pokračujeme na implementácii cezhraničných projektov, medzi najvýznamnejšie patrí príprava projektovej dokumentácie pre most Angern-Záhorská. Z tej druhej časti, z tej strategickej, ak môžem vypichnúť najdôležitejšie body, predovšetkým je to príprava nového programového obdobia a negociácia našich najvhodnejších alebo najvýhodnejších podmienok pre obdobie 14-20, nielen pre nás ako úrad, ale samozrejme pre celé územie a všetkých žiadateľov, o čom ma informuje aj príloha, ktorá je vždy rozposlovaná dvakrát do roka mestám a obciam, ktoré informujú o všetkých možnostiach z externých zdrojov, či sa týkajú fondov, grantov alebo nadačných fondov. Novinkou pre tento rok sme zaradili informácie pre podnikateľov, pre malých a stredných podnikateľov, nakoľko nové obdobie bude veľmi, by som povedala, nie že štedré, ale minimálne spravodlivé voči ostatnému územiu, aj pre územie Bratislavského samosprávneho kraja, a aj podnikatelia z oblasti malých a stredných podnikateľov budú môcť čerpať zdroje, čo doteraz nebolo, alebo bolo vo veľmi obmedzenej miere. Najdôležitejšia vec, ktorá sa podarila v ostatnom roku, teda keď máme odpočet za rok 2013, bolo prijatie druhého najdôležitejšieho dokumentu, regulačného dokumentu pre územie, a to je Plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja. A z tých noviniek je príprava rozvoja vidieka, nakoľko
tento argument alebo táto časť chýbala územiu a nebolo spracované. Čiže spolupracujeme s mestami a obcami a pripravujeme ich na založenie a implementáciu programu rozvoja vidieka prostredníctvom miestnych akčných skupín. Ďakujem, pán predseda. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči pani Mikušová, pani Zemanová. Ďakujem pekne, pán predseda. Chcela by som veľmi pekne pochváliť. Tento materiál je veľmi kvalitne spracovaný a za Komisiu európskych záležitostí, regionálnej spolupráce a cestovného ruchu ako predsedníčka odporúčam tento materiál schváliť tak, ako je predložený. Ďakujem pekne, pani poslankyňa Zemanová. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcela len doplniť túto informáciu. My sme na finančnej komisii diskutovali aj o energetických projektoch, pretože trochu nám materiály, keď je veľmi dobre spracovaný a ďakujem za ňo, chýbajú možnosti čerpania z programu Inteligentná energia Európa a na projekty, ktoré súvisia najmä so zateplovaním a energetickými úsporami na objektoch v majetku Bratislavského samosprávneho kraja. Dohodli sme sa, že na finančnej komisii sa budeme tejto téme osobitne venovať a pripravíme nejaký podnet, ktorý by slúžil na dopracovanie možnosti získania financií pre kraj z tohto zdroja. Ďakujem veľmi pekne. Keďže nevidím nikoho ďalšieho prihláseného do diskusie, poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu uznesenia. Návrhová komisia nedostala žiadne pozmeňujúce návrhy ani návrhy na úpravu uznesenia a preto predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako ho máte písomne predložený spolu s materiálom v dvoch častiach. Zastupiteľstvo po A schvaľuje a po B ukladá riaditeľovi úradu. Poprosím, prezentujte sa a hlasujte teraz. Za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42, takže návrh bol schválený tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 5. Odpočet aktivít kancelárie BSK v Bruseli za rok 2013 a rámcový plán aktivít na rok 2014. Poprosím, nech sa páči pani riaditeľka. Ďakujem veľmi pekne, Uveďte pán predmetný predseda. materiál. Možno len veľmi krátko na úvod. V roku 2011 sa nám s úspechom podarilo znovu otvoriť, my naozaj hovoríme znovu otvorenie kancelárie, teraz už v samostatnom zastúpení BSK, pričom bol predložený aj plán aktivít a činnosti kancelárie. Kancelária sa má zaoberať nielen prezentačnou a promo aktivitou, či už úradu alebo celého územia, teda slúži tak informácie, aby tiekli dovnútra z Bruselu, ale zároveň, aby sa prezentovali aj naše organizácie mesta a obce priamo na pôde Bruselu, ale preto všetkým sa zaoberá aktivitou lobbingu a presadzovania záujmov územia BSK a to sa ukázalo ako najdôležitejšie v rámci prípravy nového programového obdobia, v rámci negociácie operačných programov, na ktorých sme závisli, predovšetkým integrovaný regionálny operačný program. Samozrejme, kancelária spolupracuje s partnerskými mestami a partnerskými zastúpeniami na najdôležitejších aktivitách, ako je Open Doors, čo je pre verejnosť, Open Days, čo sú vlastne prezentácia miest a obcí a regiónov na pôde Bruselu, kde sa vymieňajú odborné skúsenosti a kde sme už dvakrát za sebou prezentovali aj my priamo, a to skúsenosti z oblasti zriaďovania kampusov, ak to tak môžem povedať v jednoduchosti, teda to, čo pripravujeme v oblasti stredného odborného školstva, prepojenie na prax, a toho roku to bolo otázka suburbanizácie. Kancelária rovnako zabezpečuje aj prácu pána župana ako zvoleného predstaviteľa Slovenskej republiky v rámci zastúpenia výboru regiónov a rovnako sme minulý rok zabezpečili 2 pracovné cesty poslancov Bratislavského samosprávneho kraja do Bruselu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani Mikušová.
rovnako ako v predchádzajúcom materiáli. Chcem pochváliť kvalitu tohoto materiálu, ale nie len to. Ja som veľmi rada, že Bratislavský kraj v Bruseli takúto kanceláriu má. Je to mimoriadne dôležité pre náš región, aby sme sa vedeli na jednej strane prezentovať, ale na druhej strane, a čo je najdôležitejšie, aby sme vedeli lobovať za naše priority. Takisto chcem pochváliť aj to, že v materiáli je pripravený rámcový plán aktivít na rok 2014. Je to pre nás poslancov príležitosť, ako sa vieme zapojiť a pomôcť v týchto jednotlivých aktivitách, ktoré sú nám predložené. Takže ďakujem a za komisiu európskych záležitostí regionálnej spolupráce a cestovného ruchu ako gesčnej komisie odporúčam tento materiál schváliť tak, ako je predložený. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči s faktickou poznámkou pani poslankyňa Černá. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem len spýtať, že či sa tá naša bruselská kancelária zaoberá aj prípravou na Open Day 15. marca. Jasné, nech sa páči pani riaditeľka, krátka odpoveď. Open Days sú v októbri. To sú Open Doors. Open Doors, to je pre otvorené dvere, kde sa prezentuje región smerom k občanom. Áno, tam sme účastní. Fajn. Ďakujem veľmi pekne. Nevidím nikoho ďalšieho predloženého do diskusie. Prihláseného, ospravedlňujem sa. Takže uzatváram diskusiu, nech sa páči návrh, ako mi sa prednesie návrh uznesenia. Ďakujem pekne. Návrhová komisia predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako ho máte písomne predložený s materiálom z dvoch častí. Zastupiteľstvo po A schvaľuje a po B ukladá. Nech sa páči, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, prezentujte sa, hlasujte teraz. Za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42, takže návrh bol schválený tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 6, akčný plán úradu BSK pre implementáciu PHSR BSK na roky 2014-2020. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predmetný materiál máte pred sebou a poprosím pani riaditeľku, aby ho uviedla. Ďakujem veľmi pekne. Ide o materiál, ktorý nadväzuje priamo na plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja kraja, ktorý bol schválený 21.6. minulého roku. Súčasťou je akčný plán, ktorý je samostatnou prílohou alebo samostatnou časťou, a to je na obraz a prepojenia, ktorý je aj doplnený práve v tejto svojej, keď to tak môžem povedať v úvodzovkách, novele, na lepšie prepojenie na programový rozpočet. V zásade ide o rozdelenie, o definovanie prioritných projektov naplňajúcich PHSR a zároveň o ich jednoznačné rozdelenie aktivít a úloh. Preto môžete v akčnom pláne vidieť nielen to, kto je zodpovedný za to, kto tvorí projektový tím, ale kde sú konkrétne náklady, ktoré sa týkajú so spojenou úlohou, kde sú rozpočtované, to znamená pod akou položkou, pod akým programom, a samozrejme, dokedy je nutné úlohu splniť. Čiže ten akčný plán sa samozrejme bude odpočtovať. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. Ďakujem veľmi pekne, vážené pani poslanky, vážení páni poslanci. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči pani poslankyňa Zeman a pán poslanec Šramko. Ďakujem pekne za slovo. Sa priznám, že v prvom momente som bola dosť prekvapená, že meníme akčný plán ani nie po roku, kedy sme minulý rok po schválení programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja kraja akčný plán schválili. A v podstate dosť je upravený. Na druhej strane vítam, že uznesenie je doplnené o bod, že vlastne akčný plán v júni bude doplnený o podnety poslancov. Prečo o tom hovorím? Z toho dôvodu, že v predchádzajúcom akčnom pláne bola jednoznačne aktivita úprava bazénu plavárne na strednoodbornej škole na Pantoch 9. V tomto programe sa táto aktivita presúva do takého všeobecného komplexného pojmu centra voľného času, kde plaváreň ako presne špecifikovaná nie je.
Takže verím, že do júna stihneme tieto aktivity doplniť tak, aby aj občania mali zreteľnú odozvu z toho, že čo kraj chce robiť, pretože tento podnet, ktorý hovorím, je aj na základe toho, že občania si túto zmenu všimli a poukazujú na to, že už vlastne 3 roky pomaly sľubujeme rekonštrukciu tejto plavárne a teraz vypadla z akčného plánu, tak jednoznačné pomenovanie, ako bolo v predchádzajúcom pláne. Takže to je len taká poznámka a teším sa na to, že bude priestor na doplnenie aktivít. Ďakujeme pekne, nech sa páči, pán poslanec Šrámko. Ďakujem, pán predseda. Ja mám len otázku na predkladateľku. V prvom rade teda pred otázkou pochvalu za veľmi čitateľný materiál a musím povedať, že je veľmi prehľadný. Ale v C1 sa chcem spýtať, ak teda v uznesení, ak je tam napísané zapracovať schválené priority poslancov, ideme zapracovať, ktoré sú už schválené, alebo sa budú podávať ešte a teda tie, ktoré sa budú podávať. Čiže či tam je tá vyjadrená tá vôľa správnej textácie, či ešte sa idú podávať, potom ich schválime a následne zapracujeme. Takže prosím o vysvetlenie tohto C1. Samozrejme, sú tam zapracované tie, ktoré boli v predchádzajúcom volebnom období. Samozrejme, to, čo aj povedala pani Zemanová, oni sú upravené podľa toho, aby boli realizovateľné čo najviacej z externých zdrojov. Preto sa tam možno nenachádza samostatne plávareň, ale sa nachádza v centre nie voľného času, ako bolo spomenuté, ale v centre, ktoré sa týka kampusu, teda odborného vzdelávania a prípravy ako komplexná rekonštrukcia kampusu napríklad na Pantoch. Samozrejme, že je tam aj vôľa zapracovať nové priority poslancov, ale v súlade s plánom hospodárskeho a sociálneho rozvoja. A samozrejme tie priority, ktoré nájdú obraz aj v programovom rozpočte. Pretože toto je doplnenie a prepojenie programového rozpočtu. Ďakujem veľmi pekne, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, neviem nikoho ďalšieho prihláseného do diskusie, poprosím návrhov komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Návrhová komisia predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako ho máte písomne predložený spolu s materiálom z 3 častí. Po A ruší doterajší bod A2 uznesenia 46 z roku 2013, po B schváluje akčný plán a po C ukladá riaditeľovi úradu 2 úlohy: C1 zapracovať schválené priority, C2 predkladať odpočet. Ďakujem veľmi pekne. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, poprosím, prezentujte sa a hlasujte teraz. Za bolo 41 poslankyň poslancov, nehlasoval 1 z prítomných 42, takže sme návrh schválili tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 7, návrh na schválenie prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku Slovenskej republiky správ Ministerstva obrany SR na VUC Bratislava, oprava. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo, uvedte predmetný materiál. Ďakujem veľmi pekne, veľmi stručne. Ministerstvo obrany, keď to poviem veľmi v jednoduchosti, si pomýlilo číslo bunkru, ktorú nám ponúklo s číslom a zamenilo čísla parcely. Čiže naprávame to tak, aby mohlo ísť čo najrýchlejšie odpredaj do vlády a následne, aby prebehlo samozrejme aktivity na katastri a mohli sme vyobstarať realizátora rekonštrukcie, alebo v opačnom prípade to nie je možné. Ďakujem. A ide o bunker vo Vysokej Primorave. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže nevidím nikoho ďalšieho prihláseného do diskusie, poprosím návrhov komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Ďakujem pekne. Návrhová komisia predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako ho máte písomne predložený spolu s materiálom. Skladá sa z 2 častí. Zastupiteľstvo po A schvaľuje zmenu uznesenia a po B ukladá riaditeľovi úradu. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, poprosím, prezentujte sa a hlasujte o návrhu tak, ako prednesla návrhová komisia teraz.
Za bolo 41 poslankyň poslancov, jeden nehlasoval z prítomných 42, takže sme návrh schválili tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 8, návrh všeobecne záväzného nariadenia Bratislavského samosprávneho kraja o poskytovaní príspevkov z vlastných príjmov BSK. Máte pred sebou predmetný návrh a poprosím pána riaditeľa Čaba, aby ho krátko uviedol. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, páni poslanci, máte predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia Bratislavského samosprávneho kraja o poskytovaní príspevkov z vlastných príjmov Bratislavského samosprávneho kraja jazykovým školám a školským zariadeniam zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja a o poskytovaní dotácií jazykovým školám, základným umeleckým školám a školským zariadeniam, ktoré nie sú v zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. Materiál sa predkladá každoročne na základe príslušných legislatívnych zmien, v tomto prípadne interné potreby samosprávneho kraja niečo tam zmeniť v takomto predchádzajúcom všeobecne záväznom nariadení. V tomto prípade sa jedná o rozdelenie na zárobkovo činné alebo bezzárobkovo činných osoby a samozrejme vymedzenie poskytovania dotácia pre centra voľného času len riadené na území Bratislavského samosprávneho kraja. Materiál bol prerokovaný vo všetkých komisiách, pripomienky sú zapracované. Takisto bol na verejnom pripomienkovom konaní s tým, že neprišli žiadne pripomienky z verejného pripomienkového konania. Ďakujem veľmi pekne, vážené pani poslanky, páni poslanci, otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže nevidím nikoho prihláseného do diskusie, poprosím návrhovú komisiu o prednesie návrhu uznesenia. Návrhová komisia predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako je písomne predložený s materiálom. Zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie. Ďakujeme pekne, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Poprosím, prezentujte sa, hlasujte o návrhu tak, ako prednesla návrhová komisia teraz. Za bolo 41 poslankyň poslancov, jeden nehlasoval z prítomných 42. Návrh bol schválený tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 9, návrh všeobecne záväzného nariadenia o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov. Vážené páni poslanky, vážení páni poslanci, máte pred sebou predmetný návrh a poprosím pána riaditeľa, aby ho uviedol. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, páni poslanci, máte predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia Bratislavského samosprávneho kraja o výške príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach, o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov a na režijné náklady v školských účelových zariadeniach v zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja a o výške úhrady nákladov na štúdium v jazykových školách v zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. Toto všeobecne záväzné nariadenie sa predkladá každoročne, týka sa len škôl a školských zariadení zriaďovateľskej pôsobnosti samosprávneho kraja. Aplikujú sa zmeny týkajúce sa metodického usmernenia Ministerstva školstva ohľadom finančných pásiem pre stravovacie zariadenia a taktiež zariadení prílohy o možnosti vybrať aj príspevok na úhradu režijných nákladov v školských jedálniach. Materiál bol prerokovaný vo všetkých komisiách, pripomienky boli zapracované, takisto bol vo verejnom pripomienkovom konaní, kde neboli zaslané žiadne pripomienky k materiálu. Ďakujem veľmi pekne, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže nikto nie je prihlásený do diskusie, poprosím návrhovú komisiu prednesie návrh uznesenia. Návrhová komisia predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako je písomne predložený s materiálom. Zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie. Poprosím, vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, prezentujte sa a hlasujte o návrhu teraz, ako prednesla návrhová komisia. Za bolo 42 poslankyň poslancov z prítomných 42, ďaleko prekračujeme tu potrebné kvórum pre všeobecne záväzné nariadenie, takže návrh bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 10, zastúpenie Bratislavského samosprávneho kraja v radách škôl, v rade školského zariadenia a zriaďovateľskej pôsobnosti BSK.
Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predmetný návrh máte pred sebou a poprosím pána riaditeľa, aby ho uviedol. Ďakujem. Takže vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, pani poslanci, predložený návrh zastúpenia Bratislavského samosprávneho kraja v radách škôl a v rade školského zariadenia v zriaďovateľskej pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja sa predkladá na základe povinnosti samosprávneho kraja delegovať svojich zástupcov do rád škôl a školských zariadení vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti. Vzhľadom na to, že došlo zmena v zastúpení alebo zmeny zvolených poslancov, materiál bol prepracovaný, pôvodný návrh, a predkladá sa nový návrh na nové zastúpenie. Bol prerokovaný v Komisii školstva, mládeže a športu, následne bol upravovaný na základe pripomienok jednotlivých poslaneckých klubov aj pripomienok jednotlivých poslancov zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, otváram diskusiu. Pán poslanec Dostal. Nemám pripomienky k materiálu a chcem len upozorniť na skúsenosť, ktorú som ja a aj niektorí kolegovia mali v uplynulom volebnom období, keď nie všetci zástupcovia delegovaní Bratislavským samosprávnym krajom, zväčša poslanci, chodili riadne na zasadnutia rád škôl. Samozrejme, že sa niekedy stane, že človek nemôže prísť, ale niektorých kolegov som na zasadnutí rady školy nevidel celé 4 roky, napriek tomu, že boli členmi. Preto by som navrhoval nejako uznesenie, ale aby úrad sledoval aj priebežne účasť zástupcov BSK na zasadnutiach rady škôl a priebežne to nejako vyhodnotil, povedzme po roku, a ak sa bude ukazovať, že tá účasť je nedostatočná, že to delegovaní zástupcovia nestíhajú, tak potom radšej zvážme prípadne výmenu, ako opakovať ten stav z predchádzajúceho volebného obdobia. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. S faktickými poznámkami pán poslanec Pekar, pán poslanec Bielik. Ďakujem za slovo, pán predseda. Pripájam sa k tomuto návrhu, ale pri tom sledovaní by som dal do pozornosti aj dátumy rád škôl, pretože poslanci sme vo viacerých radách školy a niekedy koliduje, že v jeden deň a dokonca v jeden čas máme aj 2 zasadnutia na 2 radách školy a to sa fyzicky nedá stihnúť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja sa samozrejme k tomu tiež pripájam a myslím si, že skôr ako vôbec budeme tu na niečo si ako sledovanie tu preberať, tak sa prebereme na komisii školstva. Pán riaditeľ Čaba a jeho ľudia sú samozrejme zodpovední za to, aby sme tu nedostávali nejaké informácie, keď tie rady škôl sú v nevhodnom termíne alebo v nejakej kolízii. Poprosím, pán poslanec Bílik, pán poslanec Haramia. No ja sa chcem k tomu pripojiť. Na jednej strane, na druhej strane už na prvom zasadnutí Komisie školstva sme o tom hovorili. Komisia školstva aj v minulom volebnom období sledovala účasť poslancov na radách škôl, napriek tomu, že ďalej ten materiál neposúvala. Ale teraz sme sa dohovorili, že budeme v pravidelných intervaloch, ktoré si dohodneme na nasledujúcom, no raz týždenne nie, ale budeme, s tým, že zrejme budeme posúvať túto informáciu predsedom klubov. Asi na tejto úrovni treba spraviť poriadok, lebo Ondrej Dostal má absolútnu pravdu. Niektorí tým, že nechodili, znefunkčňovali samosprávne orgány stredných škôl a to je niekedy dosť kritická situácia tam. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán poslanec Haramia. Pri preklade týchto materiálov pri príprave som dával avízo, že nemám záujem byť v rade školy Dopravná Kvačalová, sa tam znova teraz nachádzam. Není mi to neodborne nejako blízky obor, takže pokiaľ by to bolo možné, bol by som rád, keby sa toto ešte upravilo a nahradili ma v tejto Kvačalovej niekým iným. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, pán poslanec Šramko. Ďakujem pekne. Ja by som v podstate v duchu to, čo tu odznelo ohľadom možnosti účasti poslancov, aby teda nebolo problémom poslanca, že sa nemôže zúčastniť v tom istom čase na 2 rôznych miestach školskej rady, tak žiadam, aby na odbore školstva sa nečakalo a pripravila určitá výzva pre riaditeľov a aby sa urobila nejaká koordinácia. Jednoducho, aby sa nestalo, že v tom istom čase, jednoducho aspoň posunúť nejak v tom istom dni čas začiatku. Čiže aby sa to koordinovalo. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Pán poslanec Haramia znova.
Nie? Dobre, pán poslanec Snopko. Predseda, ja mám k tomu návrhu ešte ďalší návrh, aby bola Rada školy zaviazaná, že minimálne mesiac pred zvolaním musí oznámiť všetkým poslancom, proste, aby sme si vedeli urobiť plán a ten plán, aby sa dodržal. Ja poprosím, aby sme to nemuseli dávať do uznesenia, poprosím pána riaditeľa, aby to zabezpečil a potom zasa doniesol tých, ktorí to zabezpečiť nevedia. Aby sme zasa vedeli, ak ne, že kto to nedodržiava, súhlasíme, hej? Nevidím nikoho ďalšieho prihláseného do diskusie, poprosím návrhu komisie o prenesenie návrhu uznesenia. Ďakujem pekne. Návrhová komisia nedostala písomne žiadne návrhy na zmenu uznesenia a preto ho predkladáme na hlasovanie tak, ako je písomne predložený s materiálom. Skladá sa z 3 častí. Zastupiteľstvo po A odvoláva zástupcov podľa prílohy číslo 1, po B deleguje zástupcov podľa prílohy číslo 2 a po C splnomocňuje komisiu školstva, športu a mládeže zastupiteľstva BSK. Ďakujem veľmi pekne. Vážené pani poslanky a páni poslanci, poprosím, prezentujte sa a hlasujte o návrhu tak, ako prednesla návrhová komisia. Teraz. Za bolo 40 poslankyň, poslancov, jeden sa zdržal, jeden nehlasil z prítomných 42, takže návrh bol schválený, tak ako predsa návrh komisia. Prechádzame k bodu číslo 11, návrh rozpočtu. Nech sa páči, pán riaditeľ úradu, poprosím, na roky 2014-2016, aby ste ho uviedli. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, máte pred sebou materiál návrh rozpočtu Bratislavského samosprávneho kraja na roky 2014-2016. Tento návrh rozpočtu bol prerokovaný vo všetkých komisiách s tým, že na základe niektorých požiadaviek poslancov a klubov sme dali možnosť a sme uvítali, keď niektorí poslanci prišli na úrad, aby si prediskutovali a prerokovali jednotlivé programy a podprogramy. Návrh rozpočtu predkladáme ako materiál, ktorý sa po schválení zastupiteľstvom BSK stane hlavným vykonávacím nástrojom pre financovanie jednotlivých kompetencií kraja. Hlavnými východiskami sú najmä platné legislatívne normy, hlavne zákon číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách samosprávy. Ďalšími východiskami sú požiadavky na financovanie kompetencií kraja, premietnutie do jednotlivých programov rozpočtu, ktoré boli definované jednotlivými organizáciami v pôsobnosti kraja a jednotlivými odbormi a oddeleniami na úrade BSK, ako aj doteraz pomenovanými prioritami. Hlavnými limitmi na strane rozpočtu sú príjmy zo štátneho rozpočtu a daňové príjmy kraja. Je to daň z príjmov fyzických osôb a daň z motorových vozidiel. Na základe týchto východísk sme pripravili návrh rozpočtu BSK na roky 2014 a 2016, ktorý je vyrovnaný s príjmami a výdavkami vo výške približne 124,8 milióna eur. S tým, že plánujeme pokračovať v trende znižovanie dlhu kraja na úroveň 32,3% ku koncu roku 2014. Hlavné rizika rozpočtu na tento rok uvádzame v dôvodovej správe a je na strane príjmov hlavne neplnenie plánovaných daňových príjmov a neplnenie plánovaných kapitálových príjmov z predaja majetku. Ďakujem veľmi pekne, vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Kusí, pán poslanec Švár a pán poslanec Červienka. Vážený pán župan, kolegyne, kolegovia, v minulom roku sme schválili dotáciu o výške 1 milión eur na rekonštrukciu ciest v rámci Bratislavy. Taktiež sme schválili dotáciu o výške asi 160 000 eur na podporu materských škôlok v rámci nášho regiónu. Som presvedčený, že dôvody, ktoré trvali v roku 2013, pretrvávajú aj v tomto roku a som presvedčený, že tak, ako sme všetci spolu hovorili, že nejde len o predvolebný ťah, ale ide o systémové riešenie. Mali by sme
zapracovať do rozpočtu aj tieto dotácie, či už v tejto výške alebo v inej, vzhľadom na možnosti rozpočtu. Preto chcem požiadať, pán predseda, aby ste dali pokyn úradu, aby na ďalšie zastupiteľstvo pripravil materiál, ktorý bude riešiť tieto dotácie. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, výborný nápad a ja myslím, že všetci tomu rovnako rozumieme. Ale ja len pripomeniem pre všetkých do histórie. Aj škôlky, aj tá miliónová dotácia vznikli, až keď sme mali konkrétne vyrokované a sme zmenili rozpočet. Ja navrhujem, urobme to isté, ak si tomto rozumieme, tak ako hovoríme o tom istom. Hej? Takže to samozrejme pripravíme aj podľa možnosti rozpočtu, aj podľa možnosti toho, čo mesto s tým môže urobiť. Nech sa páči, pán poslanec Šváral. Takže, pán predseda, ja mám k rozpočtu takú pripomienku a pozmeňujúci návrh na zmenu uznesenia, ktorým sa predkladá rozpočet. V časti uznesenia B2, ktorý som navrhol zmeniť, keďže ako to splnomocnenie na presun z programov na ostatné programy niektorých sa mi zdá byť neprimerané, keďže ako takýmto splnomocnením sa dáva voľná ruka v podstate na tretinu rozpočtu kraja a nevidím na to dôvod. Ak je treba, aby tretina rozpočta kraja bola voľne disponibilná, tak potom buď je zle pripravený rozpočet, alebo ako je tu slabá dôvera v prácu poslancov, že nie sú schopní s tým pracovať. Navrhujem to citované uznesenie zmeniť tak, aby tie rozpočty programov 6, 7, 13, podprogramov 1, 3, 3, 3, 8, 9 a 11, 3 bolo možné presúvať v rámci rozpočtového roku na ostatné programy a podprogramy iba do výšky 10 rozpočtu príslušného programu alebo podprogramu. Podľa informácií, keď som sa pýtal, že v akom rozsahu sa robili presuny rozpočtov v minulom roku a v minulých obdobiach, nikdy to nebolo viac ako 4 milióny eur, takže ako v podstate táto suma a takéto obmedzenie by malo byť postačujúce. Ďakujem veľmi pekne, my sme o tomto diskutovali a sme si urobili odpočet toho, čo všetko sme kedy presúvali, je to v ďaleko menších výškach. Ja súhlasím s týmto, aby sme takýto návrh normálne schválili. Nech sa páči, pán poslanec Červenka. Pardon. Dobrý deň všetkým, kolegyne, kolegové, vážený pán predseda. V rámci návrhu rozpočtu máme bod B, kde zastupiteľstvo BSK má splnomocniť predsedu presúvať peniaze v priebehu rozpočtového roka podľa potreby na ostatné programy, podprogramy a prvky. Ja dávam návrh procedurálny, aby sa o tomto bode B hlasovalo ako o samostatnom bode, vyňať ho z návrhu rozpočtu a nech každý poslanec splnomocní predsedu, ako uzná za vhodné. S týmto splnomocnením nemôžem súhlasiť. Prosím vás, neberte to nijako osobne. Nevzťahujte môj nesúhlas na osobu predsedu, ide o princíp. Presúvanie peňazí v rámci rozpočtu je kompetencia zastupiteľstva. Principiálne by nemalo o týchto zmenách v rozpočte rozhodovať jeden človek. Preto navrhujem vyňať toto splnomocnenie z návrhu rozpočtu tak, aby sa o ňom hlasovalo ako o samostatnom bode. Ak sa s mojím návrhom stotožníte, umožnite hlasovať za rozpočet BSK i tým poslancom, ktorí so splnomocnením nesúhlasia. Ďakujem. Ďakujem pekne. S faktickou pán poslanec Šramko len upozorním, že to je podobné, čo riešil pán poslanec Šváral. Ale nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som chcel len zareagovať, lebo hovoril som s kolegom poslancom na túto tému a ja som presvedčený, že toto splnomocnenie dávame predsedovi na čas, kedy v podstate nie je možné iným spôsobom reagovať, len chytiť rozum do hrsti a povedať, čo urobiť. Sám ako starosta viem, čo je to, keď nám prídu peniaze presne po Vianociach. Máte 3 dni na to, aby ste rozhodli, lebo prišli dane z príjmu fyzických osôb, čo urobiť, aby ste splnili rozpočet, aby ste správne zapojili peniaze. Keby sa to dialo počas roku, tu nie je dôvod na to, aby sme takéto splnomocnenie dávali, ale je to vždy o konci roku. Takisto v podstate na odbore financií nám o tom hovorili, ktoré tieto presuny sa robili, tak to bolo vždy na konci roka. Ja s týmto nemám žiaden problém, aby som toto schválil, nakoľko pár rokov dozadu vieme zhodnotiť každé tieto presuny, že sa udiali vždy len z dôvodu rozumného využitia peňazí. Ďakujem pekne. Pani poslanka Zemanová.
Ďakujem pekne za slovo. Vo finančnej komisii sme mali veľkú rozsiahlu diskusiu k návrhu rozpočtu. V konečnom dôsledku komisia odporúčila návrh uznesenia tak, ako bol predložený. Ja môžem k tomu návrhu rozpočtu povedať len toľko, že rozpočet je postavený naozaj konzervatívne, obozretne. Neuvažuje sa v tomto roku ani v ďalších s prijatím nejakých nových úverov. Avšak to, čo v podstate aj v diskusiách odznelo, je, že programy neobsahujú úplne presnú špecifikáciu, tak ako by sme to predstavovali v rámci najmä kapitálových výdavkov. Tieto kapitálové výdavky boli rozposlané dodatočne vlastne informácia poslancom v elektronickej podobe, čo ako veľmi vítam. Avšak bolo by dobre, že sme na začiatku nového volebného obdobia. Samozrejme, tento rozpočet je pripravený tak, ako boli pripravené predchádzajúce roky v zastupiteľstve, takže v podstate za ten krátky čas ani nové nejaké prístupové kroky systematické k stavbe rozpočtu nemohli byť zapracované, keďže aj smernica o rozpočte hovorí, ukladá nejaké pravidlá. Na to, aby sme sa možno si nastavili nové postupy, tak je potrebné túto smernicu upraviť. Dohodli sme sa v komisii, že budeme sa ňou zaoberať tak, aby nový rozpočet na rok 2015 a ďalšie 2 roky bol už pripravený v programovej časti tak, aby bol nastavený na program a monitorovanie a realizáciu cieľov a nie tak, ako teraz je pripravený v programovom rozpočte vlastne na monitorovanie a realizáciu práce odborov úradu. Myslím si, že taký prístup bude, verím, že sa dojdeme k dohode, že smernica bude v tomto duchu upravená a nový rozpočet bude potom následne už pripravený v tomto duchu. Že momentálne rozpočet, tak ako je pripravený, je dobre pripravený. Myslím si, že bolo by vhodné ho schváliť a podľa neho v tomto roku môžeme pracovať. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Baxa, ale ešte skôr. Anka, to je naozaj skutočne záležitosť, ktorú ja som presvedčený, že normálne finančná komisia, keď bude spolupracovať na tej metodike, úplne bez problémov sám bude ten, kto bude navrhovať, aby sme to urobili a zladili s tými prioritami, ktoré tu máme. Nech teda vieme, kam smerujeme. Mimochodom, to je presne tá vec, ktorú chcem, aby aj potom podžupani sledovali. Budem o tom hovoriť na tej ďalšej schôdzi. Pán poslanec Baxa. Vážený pán župan, kolegyne, kolegovia, dovolím si trošku polemizovať s návrhom pána poslanca Červienku, ktorý v podstate by chcel absolútnym spôsobom zamedziť akékoľvek presuny. Život prináša inú situáciu. Život prináša potreby mnohokrát pružne reagovať a mnohokrát ten náš cyklus rokovaní nemusí byť dostatočný tomu tempu alebo tej potrebe reakcie na vzniknutú situáciu. Z tohto dôvodu by som poprosil, aby sme boli všetci veľmi opatrní pri zvažovaní a posudzovaní takéhoto návrhu, ktorý to nejakým spôsobom úplne zmrazí a de facto nás donúti zasadať oveľa častejšie. To by nevadilo, hoci každý máme svoje povinnosti, ale vadilo by to v tom, že župa by nemusela byť schopná konkrétnym, korektným spôsobom reagovať na vzniknutú situáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Pomykal, pán poslanec Snopko. Vážený pán predseda, vážení kolegovia, ja by som chcel poukázať na to, že keď sme zaviedli v samosprávach tzv. Programový rozpočet, všetci sme mali obavy, že ako to bude fungovať. A ja by som chcel vyzdvihnúť štruktúru, ktorou dneska hospodárime. A keď napríklad pozrieme na strane 11, máme kompletný prehľad o tom, že od roku 2011 do 2016, ako má župa hospodáriť a ako hospodárila. Takže všetci máme teraz kompletný prehľad o tom, že začali sme s niečím, mali sme nejakú víziu, niečo sme urobili, niečo sme čerpali a presne vieme, že kde sa chceme dostať a v rámci jednotlivých programov každá jedna položka v tom rozpočte má svoje miesto. Takýto prehľadný rozpočet pred 6-7 rokmi sme ešte nemali a dneska skutočne sa hospodári na župe cielene, programovo a naši kolegovia presne vedia, že keď
niektorá nákladová položka sa dostane do rozpočtu, že kde ho nájde. Ja mám skôr obavy o tom, aby nedošlo k nejakým vyšším zákonným rozhodnutiam o príjmovej časti župy. A ja si myslím, že tá príjmová časť župy je veľmi dôležitá a bez tých príjmov hospodáriť je veľmi ťažké. Takže ja si myslím, že hospodárime veľmi triezvo, veľmi plánovane a tento rozpočet, ako je veľmi transparentný a má svoju víziu, ja ju podporujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Snopko. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, ja nemám pripomienku k predloženému rozpočtu, ale jeho analýzou chcem navrhnúť úvahu do budúcnosti, pretože keď porovnávam vývoj rozpočtu kultúry v porovnaní s vývojom rozpočtu cestovného ruchu, tak i občas by som mohol povedať, že mám razy, pretože vývoj od roku 2012, kedy to šlo bolo 225 000, 2013 133, teraz 157, pričom cestovný ruch 311 000, 348 000, 393 000, čiže my evidentný pokles, cestovný ruch evidentný nárast. Poprosím pri budúcich úvahách o rozpočte zohľadniť túto skutočnosť a ona možno aj vyplýva z toho, že kultúra je súčasťou cestovného ruchu a nie vždy si to zaslúži. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Pán poslanec Maroš. Ďakujem za slovo. Ja by som sa predsa len vrátil ešte k pánovi poslancovi Šváralovi, ktorý predniesol návrh o obmedzení 10% k časti návrhu uznesení B2. Taktiež vyjadrujem podporu tohoto návrhu a s týmto návrhom od pána poslanca Švárala sa stotožňujem. Ďakujem. Ďakujeme pekne, keďže nevidím nikoho ďalšieho. Pán poslanec Sloboda na poslednú chvíľu s faktickou poznámkou. Len krátko poprosil by som aj o vyjadrenie pána Župana k tým našim návrhom poslaneckým. Ďakujem pekne. Poviem to veľmi jednoducho. Ja si autoremedúrov osvojujem ten návrh pána poslanca Švárala, ale súhlasím aj s tým, keďže to sa mi je sympatické, čo pán poslanec Červenka povedal, že nech sa teda hlasuje o tých bodoch, nech môžu hlasovať za rozpočet aj tí, ktorí by možno, že za tento jeden konkrétny bod nehlasovali. Ale ja poprosím o podporu toho 10% obmedzenia. Ak to takto ide, vážená návrhová komisia. Nejde to takto, ja vás poprosím, tým, že som predkladateľ, ja si to autoremedúrov osvojujem. Potom, že kto je tu šéf, no. A osvojujem si návrhy pánov poslancov Švarala a pánov poslanca Maroša a takisto teda v rámci toho, čo hovoril pán Župan, to isté to hlasovanie, nech sa páči. Ja sa ospravedlňujem, ale tým, že som predkladateľ, to musím urobiť ja, no. Ďakujem pekne a teraz poprosím nášho pána poslanca Petra Macha, aby to dal všetko do poriadku a naučil nás, ako budeme hlasovať. Ešte jednu prosbu, máte stanovisko hlavného kontrolóra k rozpočtu. Je to tam, to sme hovorili na začiatku. Nech sa páči, pán poslanec Mach. Ďakujem pekne, pán predseda, kolegyne, poslankyne, kolegovia poslanci. Najprv by sme mali procedurálne si odhlasovať to, že písomne predložené uznesenie rozdelíme na 3 hlasovania, pretože uznesenie sa skladá z 3 častí, z bodov A, B a C a vlastne ten návrh hlasovať osobitne o splnomocneniach je teda o tom, že budeme osobitne hlasovať o časti B uznesenia. Ak s tým súhlasíte, pán predseda, tak by sme mohli teda postupovať v takom poradí, že by sme najprv hlasovali, keďže ten pozmeňovací návrh bol, že oddeliť hlasovanie o splnomocneniach, čiže najprv hlasovať o splnomocneniach? Ako vy ste návrhová komisia, len teda, aby bolo jasné, o čom hlasujeme, treba prečítať vždy návrh proste uznesenia. Ja by som ináč išiel práve naopak, išiel by som postupne, 1, 2, 3. Dobre. Máme Ačko, Bčko, Cčko, ale aby bolo do záznamu jasné, o čom hlasujeme, aby sme neotačeme to, lebo ja viem, že by to bolo možno platné, ale mne sa nechce nikomu vysvetľovať, že prečo B predchádzalo A, keď A malo a tak ďalej. V poriadku, takže predkladávam teraz teda návrhová komisia na hlasovanie časť A uznesenia, ktorá sa skladá z 5 bodov A1 až A5 a poprosím vás, zrekapitulujem obsah tých bodov, aby ste úplne presne vedeli, že o čom hlasujeme, lebo nemení sa v tom, čo máte písomne, čiže budeme hlasovať o písomne predloženom návrhu uznesenia v bodoch A1 až A5. V
v bode A1 je s odvolaním sa na príslušné zákonné ustanovenia. Uvedené sú 3 tabuľky, ktoré vlastne zhrňujú základné ukazovatele návrhu rozpočtu na rok 2014. Čiže 3 tabuľky, ktoré charakterizujú rozpočet na rok 2014. V časti A2 schvaľujeme zmenu stavu vybraných záväzkov a pohľadávok podľa metodiky ESA 95 na rok 2014 v sume maximálne do 1 154 000 eur so znamienkom mínus. V časti A3 schvaľujeme použitie rezervného fondu do rozpočtu BSK na rok 2014 maximálne do výšky 4 milióny eur v prípade, že sa nebudú v priebehu roka plniť kapitálové príjmy rozpočtu na rok 2014. V časti A4 s odvolaním zase na príslušné ustanovenia zákona schvaľujeme 3 tabuľky, ktoré obsahujú údaje rozpočtu pre rok 2015 a 2016. To sú tie isté tabuľky, ktoré v A1 schvaľujeme na rok 2014. A v časti A5 schvaľujeme rozhodnutie o posunutí termínu zasadania dotačnej komisie. Čiže hlasujeme o tom, čo je písomne predložené v bode A, schvaľuje v bodoch A1 až A5. Vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, poprosím, prezentujte sa a hlasujte teraz. Ďakujem veľmi pekne. Za bolo 42 poslankyň poslancov, za návrh návrhovej komisie z prítomných 42. To znamená, návrh návrhovej komisie bol schválený. Poprosím o ďalší návrh. Pričom predkladateľ autoremedúrov upravil bod B2 uznesenia tak, že za ten text, ktorý je dnes tam napísaný, sa doplnia slova a to do výšky 10 % rozpočtu príslušného programu alebo podprogramu. To znamená, že schvaľujeme 3 splnomocnenia pre predsedu BSK, B1, B2 a B3, pričom v uznesení B2 doplňujeme autoremedúrov oproti písomne predloženému materiálu slova a to do výšky 10 % rozpočtu príslušného programu alebo podprogramu. Ďakujem veľmi pekne, vážené pani poslankyne. Vážení páni poslanci, prezentujte sa, prosím, a hlasujte teraz. Za bolo 42 poslanky poslancov z prítomných 42, takže aj tento návrh návrhovej komisie bol schválený. Poprosím návrh komisie o ďalší návrh. A hlasovanie ukončíme hlasovaním o časti C uznesenia, ktorá je krátka a obsahuje úlohu pre riaditeľa úradu Bratislavského samosprávneho kraja zabezpečiť rozpis rozpočtu na február 2014. Presný text je ten, ktorý máte písomne predložený. Ďakujeme pekne, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Poprosím, prezentujte sa a hlasujte o návrhu, tak ako prinesla návrh komisia teraz. Za bolo 41 poslankyň poslancov, zdržal sa 1 z prítomných 42, čiže sme schválili aj tento návrh. Veľmi pekne ďakujem za to, že máme k dispozícii rozpočet, poslankyne, poslanci. Prechádzame k bodu číslo 12, návrh plánu kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra BRSK na prvý pôrok 2014. Nech sa páči, pán hlavný kontrolór, predneste ho. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, páni poslanci, prv ako prejdem k tomuto materiálu, chcel by som vám poďakovať za dôveru, ktorú ste mi prejavili 14. januára. Veľmi si to cením.
som pripravený pripravovať pre vás celé toto naše spoločné funkčné obdobie materiály v takej kvalite a v takom rozsahu, ako si budete želať, a samozrejme, aby vám mohli pomôcť pri vašom rozhodovaní v prospech tohto kraja, v tejto župy. A teraz k tomu materiálu, ktorý máte pred sebou. Je to materiál, ktorý predkladám pravidelne a ukladá mi to zákon. Materiál prešiel všetkými komisiami, ktoré o ňo prejavili záujem. V jeho závere sú aj výsledky o hlasovaní o ňom, takže myslím si, že nie je veľmi potrebné, aby som prechádzal jednotlivé body. Toľko asi k tomuto plánu. Poprosím neprítomnosti župana, otváram diskusiu k tomuto bodu. Tam je treba doplniť ten... Ďakujem veľmi pekne, nikto není prihlásený. Poprosím návrhovú komisiu o prednesenie návrhu. Návrhová komisia vám predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako bol písomne predložený s materiálom. Skladá sa z dvoch častí. Zastupiteľstvo po A schvaľuje plán kontrolnej činnosti na prvý pôrok v počte a štruktúre. Je vymenovaný zoznam kontrol a ich štruktúra, a po B splnomocňuje hlavného kontrolóra určovať výkon kontroly v konkrétnych subjektoch. Ďakujem, prezentujte sa. Teda, neviem... Nie, že by som nechcel, a neviem, či môžem viesť zastupiteľstvo. Nemôžem. Matúš, prosím ťa, môžem viesť? Matúš. Ja nie som poslanec, keď sa niekto z poslancov nájde a musí predseda, poprosím vás, už ide, alebo tam, musí už ide pán predseda, ide, už to máme vyriešené, Ďakujem veľmi pekne. Ja sa ospravedlňujem, sú chvíle, kedy naozaj rokovací poriadok, nerokovací poriadok, tak skoro to išlo. No, poďme k veci. Poprosím, podľa návrhovej komisie, prezentujte sa a hlasujte teraz. Za bolo 39 poslankyň poslancov, jeden nehlasoval z prítomných 40, čiže návrh bol schválený tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 13, správa o výsledkoch kontrolnej činnosti útvarov hlavného kontrola BSK za druhý pôrok 2013. Pán hlavný kontrolór, predmetnú správu poslanci majú pred sebou, tak nám ju uvedte. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, keďže aj tento materiál bol už v komisiách, o čom teda svedčí aj záznam v zadnej časti tejto správy. Myslím si, že môžeme prejsť len k tomu, aby sa o ňom diskutovalo. Chcem ešte upozorniť, že v závere tohto materiálu sú tabuľky, z ktorých je zrejme, ku ktorým porušeniam, v ktorých kontrolách prišlo. Tak stručne len toľko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pekne, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nevidím pani poslankyňa Zemanová.
Ďakujem pekne za slovo. Pán kontrolór, na finančnej komisii bola ešte vlastne jedna požiadavka zo strany poslancov, že aby ste vlastne na dnešnom zastupiteľstve bližšie špecifikovali, aké prípadné trestné oznámenia boli podané zo strany útvaru hlavného kontrolóra a konkrétne na ktoré tieto prípady zistené z kontroly. Nech sa páči, pán hlavný kontrolór. Ďakujem pekne za slovo. No, takže by som to veľmi stručne zhrnul, že v roku 2010 sme podali trestné oznámenia a spolu s čiastkovou správou, ktorá vyplynula z kontroly na úrade BSK za roky 2009. Išlo tam o podozrenie zo spáchania trestnej činnosti vo veci predraženia verejných obstarávaní. Išlo o 3 prípady, na ktoré sme mali aj súdno-znalecké posudky. Táto situácia dopadla tak, že nám to najprv zamietol vyšetrovateľ, potom sme sa odvolali alebo podali sťažnosť na vyšetrovateľa, zamietla nám to prokuratúra. A zaujímavá vec je, že nový generálny prokurátor sa k tomuto prípadu znova vrátil. Takže v januári vlastne som bol už vypovedať opätovne v tejto veci, vo veci tohto prvého podania. V lani, v roku 2013, sme podali spoločne s riaditeľom úradu, inžinierom Žákom, trestné oznámenie. Bolo to 27.9. Inak toto trestné oznámenie je zavesené na webovej stránke kraja v časti správy a v archíve. Pred pár dňami to bola stránka 8, ale zrejme sa to posúva. Čiže tam je celé znenie tohto trestného oznámenia. Je to zase za obdobie 2008-2009. Išlo tam o 10 prípadov verejných obstarávaní. Išlo tam o nepodložený prevod peňazí regionálnych ciest. Išlo tam o neschválený prevod peňazí Združeniu Protenis Pezinok, ako aj fyzickej osobe Hlaváček, Plavecký štvrtok. V tejto veci my sme odovzdali len kompletnú dokumentáciu s prílohami a nejakú ďalšiu odozvu ešte zo strany vyšetrovateľov nemáme. Toľko stručne k týmto. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Zemanová s faktickou poznámkou. Vlastne k tejto samotnej veci, ale vlastne aj k takej všeobecnej transparentnosti, čo sa týka zverejňovania informácií a správ z kontrol, tak by som chcela podať pozmeňujúci návrh uznesenia k tomuto bodu a síce doplniť navrhnuté uznesenie o bod B v časťou ukladá riaditeľovi úradu Bratislavského samosprávneho kraja zabezpečiť na webovej stránke Bratislavského samosprávneho kraja v súlade s platnou legislatívou zverejňovanie výsledkov zo skončených kontrol u kontrolovaných subjektov v lehote do 14 dní od doručenia správy z vykonanej kontroly v termíne ihneď. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pani poslankyňa Cigániková. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja sa prikláňam k Ankymu návrhu. Takisto teda si myslím, že tieto veci by mali byť zverejňované a najmä, aby tam teda bol nejaký ten termín, nakoľko napríklad aj v tomto momente ešte chýbajú výsledky kontroly z druhého polroku roku 2009 na webe, aby si verejnosť teda naozaj mohla urobiť obraz, tak by bolo dobré, aby čo najviac dokumentov bolo verejnosti prístupných. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Tuto mám nejakého osvojiteľa, čiže pána hlavného kontrolóra. Ďakujem pekne. Samozrejme, ako predkladateľ tohto materiálu si túto zmenu osvojujem. Ďakujeme pekne, nech sa páči. Nevidím nikoho ďalšieho prihláseného do diskusie. Poprosím návrh komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Ďakujem pekne. Návrhová komisia vám predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako ho autoremedúrou upravené prijal predkladateľ. Čiže poprosím vás o trochu pozornosti. Uznesenie sa bude skladať z dvoch častí.
po A. Berie na vedomie správu o výsledkoch, to je to, čo máte v písomne predloženom materiáli, a doplní sa nová časť uznesenia B, ktorá bude znieť: ukladá riaditeľovi úradu Bratislavského samosprávneho kraja zabezpečiť na webovej stránke Bratislavského samosprávneho kraja v súlade s platnou legislatívou zverejňovanie výsledkov zo skončených kontrol u kontrolovaných subjektov v lehote do 14 dní od doručenia správy z vykonanej kontroly, termín i hneď. Ďakujem veľmi pekne. Vážené pani poslanky, vážení pani poslanci, prezentujte sa, prosím, a hlasujte teraz. Za bolo 39 poslanky poslancov, jeden nehlasal z prítomných 40, čiže sme schválili návrh tak, ako prednesla návrh komisia. Prechádzame k bodu číslo 14, komplexná informácia o integrovanom dopravnom systéme v Bratislavskom kraji. Poprosím pána riaditeľa, aby materiál, ktorý máte pred sebou, uviedol. Vážené pani poslanky, pani poslanci, tento materiál bol na základe požiadavky pána poslanca Červienku pripravený, aby sme si prezreli, povedali o tom, v jakom stave je integrovaný dopravný systém, a poprosím kolegu zo spoločnosti Bratislavská integrovaná doprava, aby tento materiál uviedol a vám odpovedal na všetky otázky. Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Peter Valky. Sekundu, ja tu udelujem slovo. Takže poprosím, nech sa páči, prezentujte materiál. Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Peter Valky a pracujem v Bratislavskej integrovanej doprave na pozícii vedúceho oddelenia ekonomiky dopravy. Hneď na úvod by som chcel ospravedlniť neúčasť nášho pána generálneho riaditeľa, ktorý sa nemohol pred vás postaviť zo zdravotných dôvodov. Naša spoločnosť, ako už bolo povedané, dostala úlohu pripraviť pre vás materiál informačný ohľadom integrovanej dopravy ako takej. Z toho dôvodu sme vám ho pripravili základnú informáciu o tom, čo Bratislavská integrovaná doprava nachádza integrovaný dopravný systém po svojej prvej etape. V krátkosti je tam vypísané aj príprava druhej etapy. Treba povedať, že v čase, kedy sme my dostali od vás túto úlohu, sme mali rozpracovaný materiál o zavedení druhej etapy, ktorý vám predložíme na ďalšie zastupiteľstvo. Vážené pani poslanky, vážení pani poslanci, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nevidím nikoho prihláseného do diskusie, poprosím návrhu komisiu o návrh uznesenia. Návrhová komisia nedostala žiadne návrhy na zmenu alebo doplnenie uznesenia a preto predkladá na hlasovanie uznesenie tak, ako je písomne predložené spolu s materiálom. Zastupiteľstvo berie na vedomie komplexnú informáciu. Vážené pani poslanky, vážení pani poslanci, poprosím, prezentujte sa, hlasujte teraz. Za bolo 34 poslanky poslancov, traja sa zdržali, 2 nehlasovali z prítomných 39, takže sme návrh schválili tak návrh uznesenia, ako prednesla návrh komisia. Prechádzame k bodu číslo 15. Návrh na odvolanie členov výborov pre otázky zamestnanosti a voľbu nových členov výborov pre otázky zamestnanosti v pôsobnosti Bratislavského samosprávneho kraja. Vážené dámy, vážení páni, poprosím našu pani riaditeľku Šopovú, aby predmetný návrh uviedla. Dobrý deň. Tento materiál predkladáme na základe zákona Národnej rady Slovenskej republiky o službách zamestnanosti, kde samosprávnym krajom vyplýva povinnosť odvolávať a voliť členov do výborov pre otázky zamestnanosti pri úradoch práce, sociálnych vecí a rodiny. Nakoľko predchádzajúci členovia niektorí už dnes nie sú poslancami Bratislavského samosprávneho kraja,
Tento návrh bol predložený do Komisie zdravotníctva a sociálnych vecí, kde členovia sa uznesli na tom, že navrhujú odvolať predchádzajúcich členov jednotlivých výborov a vymenovať nových tak, ako je v návrhu uvedené. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu, vážené pani kolegyne, vážení páni kolegovia. Nevidím nikoho prihláseného, poprosím návrh komisie o prenesenie návrhu uznesenia. Ďakujem pekne. Návrhová komisia nedostala žiadne návrhy na zmenu alebo úpravu predloženého uznesenia a preto predkladá na hlasovanie návrh uznesenia tak, ako je písomne predložený. V časti po A odvoláva 3 dvojice zástupcov a v časti B volí 3 dvojice zástupcov výborov. Nech sa páči, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, prezentujte sa, prosím, a hlasujte teraz. Za bolo 39 poslankyň poslancov, jeden sa zdržal z prítomných 40, čiže tento návrh sme schválili tak, ako prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 16. Návrh plánu zasadnutia zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja v kalendárnom roku 2014. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predmetný návrh máte pred sebou, prešiel všetkými našimi orgánmi tak, aby sme boli čo najviac užnášania schopní. Poprosím pána riaditeľa, aby ho uviedol. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, bola jedna pripomienka z komisie, a to dátum zasadnutia zastupiteľstva z 31.10., čo je deň pred dušičkami, sme posunuli o týždeň skôr. Ešte je tam oprava v tej dôvodovej správe, lebo tam nastala chyba, čiže všetky ostatné, ostatné tam neboli pripomienky, či táto pripomienka bola akceptovaná. Nech sa páči, otázky. Nech sa páči, pán poslanec Baxa. Ďakujem veľmi pekne. Vážené kolegyne, kolegovia, ja by som vás chcel poprosiť, aby sme doplnili ten návrh rámcového programu zasadnutí v 2 zasadnutiach, a síce 11. apríla, kde by sme mohli za ten bod 9 vložiť bod, ktorý sa týka informácie Komisie na ochranu verejného záujmu o plnení povinností verejných funkcionárov v rámci Bratislavského samosprávneho kraja za rok 2012. Aby sme mohli takto uzavrieť rok 2012. A v podstate tá istá položka potom aj na júnové rokovanie zastupiteľstva, kde by sme to ale zase, že by to bola správa za rok 2013. Aby sme mohli jednoducho uzavrieť tú činnosť komisie, čo sa týka podávania oznámení verejných funkcionárov. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Ja len pripomeniem, že tam sa jedná o prílohu samotnú a my tu schvaľujeme uznesenie ako také. Ale to je samozrejme, že to tam bude. Nech sa páči, pán riaditeľ. Toto je iba predbežný návrh programu. Tých bodov tam bude jednoznačne viacej, určite aj z poslancov, z klubu a tak ďalej vyplnú ďalšie požiadavky, ale ďakujem, doplníme to tam, my vedieme si takú ako predbežnú agendu a ja budem rád, aj keď budú mať nejaké iné poslanci pripomienky, požiadavky, tak budeme postupne doplňať, aby sme mali čas vypracovať tie jednotlivé materiály. Ďakujem pekne. Nikto ďalší prihlásený do diskusie, nech sa páči, návrhová komisia, predneste návrh uznesenia. Návrhová komisia predkladá na hlasovanie návrh uznesenia, tak ako je písomne predložený. Zastupiteľstvo berie na vedomie plán zasadnutí. Poprosím pani poslankyne, páni poslanci, prezentujte sa, hlasujte teraz. Za bolo 40 poslanky, z prítomných 40. Agnes, dáme ešte raz hlasovanie? Nie je problém. Dáme ešte raz hlasovanie? Takže návrh bol schválený tak, ako bol prednesla návrhová komisia. Prechádzame k bodu číslo 17, rôzne, všeobecná rozpráva. Vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, otváram všeobecnú rozprávu. Nech sa páči, pani poslankyňa Päť Prstá.
Ďakujem za slovo. Chcela by som vás krátko informovať o iniciatíve poslancov klubu SAS, OKS a Zmena z dola, kde vám chceme predložiť zmenu rokovacieho poriadku komisí, kde by sme chceli, aby sa vlastne komisie stali verejné, pre verejnosť prístupné a materiály z komisí aj zápisnice boli zverejňované a archivované na webe Bratislavského samosprávneho kraja. Jedná sa samozrejme o dôvodom na to je zvýšenie participácie občanov na práci komisií a nechcela by som teraz, aby sme veľmi diskutovali o tomto materiáli, keďže chceme ho normálnym procesom dať jednotlivým poslancom na pripomienkovanie aj do jednotlivých klubov. Ja som si tak predbežne urobila prieskum v 2 komisiách, kde boli hlavné pripomienky komplikácia práce komisí, konfliktnosť, prípadne nejaké problémy s účasťou verejnosti. Ja by som chcela vlastne všetkým poslancom pripomenúť, že demokracia je v podstate komplikovanejší proces a demokratická správa a rozhodovanie je vždy konfliktnejšia, problematickejšia a náročnejšia ako rozhodovanie v totalite, čo samozrejme nechceme, pretože výsledky alebo rozhodnutia, zákony, ktoré prejdú demokratickým procesom, sú podstatne kvalitnejšie a kultivujú spoločnosť, kdežto direktívne, netransparentné rozhodnutia bez účasti verejnosti sú síce jednoduchšie a ľahšie rozhodnutelné, ale sú podstatne nekvalifikovanejšie, nekvalitné, neodborné a prinášajú potom komplikácie v praxi. Takže chcem vás poprosiť o pochopenie tohto procesu. A druhým veľmi vážnym dôvodom je, že Bratislavský samosprávny kraj je svojím spôsobom aj vzorom pre ostatné obce, kde tento problém je možno ešte vypuklejší a problematickejší. U nás možno ten problém nebude až tak vyčnievať, ale bol by vzorom aj pre obce a v celom Bratislavskom kraji. Takže by som vám bola vďačná, keby bola vzorová náš rokovací poriadok. Ďakujem veľmi pekne, ja len 2 slova. Ja som rád, keď sa taká diskusia otvorí a naozaj si myslím, že to proces, ktorý keď dokončíme a to mňa oslovuje, je vzorom pre aj všetkých tých, ktorých tu máme. Nech sa páči, pán poslanec Sloboda, potom pán poslanec Šramko. Ďakujem. Ja teda ako predseda poslaneckého klubu naozaj budem sa uchádzať o podporu aj zvyšných poslancov zastupiteľstva, aby naozaj dotiahli sme tento návrh do konca a bol súčasťou nášho rokovacieho poriadku. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán poslanec Šramko. Faktická poznámka. Ďakujem, ja by som chcel zareagovať na pani poslankyňu. Vôbec si nemyslím, že tu zastupujem nejakú totalitu, ale v každom prípade by som chcel o tom najprv otvorene viac diskutovať, kým sa rozhodnem, lebo som presvedčený, ktorýkoľvek materiál, ktorý dostávam na komisiu, môžem prerokovať s akýmkoľvek odborníkom, osvojiť si jeho názory, ale nemyslím si, že zavolať tam 10 odborníkov, o ktorých vôbec netuším, ako to budú prezentovať a môžu skomplikovať odborné komisie a ich zasadnutia tak, že možno práve vďaka takýmto ľuďom sa nedojde k nejakým záverom. Takže ja si myslím, že treba o tom otvorene hovoriť, ale nemusí to mať podfarbenie slov typu totalita a podobne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Červienka, pani poslanka Zemanová za ním. Ja som veľmi rád, že sa otvára táto téma na pôde zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja. Ja sa stotožním s pani Pätoprstou. To, že nás volili občania a že my ich tu zastupujeme, neznamená, že teraz občana nepustíme medzi nás aj na zasadnutie komisie. Prečo nie? Keď tam chce byť, keď prejaví dobrú vôľu ten občan, že tam chce sedieť s nami, či už sa vyjadriť, alebo si to len vypočuť. Nech neodchádza znechutený alebo demotivovaný. Toto je tiež aj forma sprístupnenia tej župy ako takej smerom k občanovi. Nech odchádza spokojný, že áno, zúčastnil som sa, vypočul som si, videl som, prehovoril som, odchádza spokojný. Prosím vás pekne, toto sú veľmi dôležité veci. Občan tu má jednoznačne prednosť, takže
začnime naozaj seriózne sa zaoberať touto témou, ako sprístupniť, čo sa len dá, či zasadnutia komisí, či materiály, ako to všetko sprístupniť občanom. Tak pevne verím, že ešte v tejto diskusii budeme pokračovať aj na ďalších zasadnutiach, aj na stretnutiach komisí. Ďakujem. Ďakujem pekne pani poslankyňa Zemanová, po nej pán poslanec Baxa. Ďakujem pekne za slovo. Trošku z iného súdka. Ja by som, pán predseda, chcela poprosiť urobiť niečo s akustikou v tejto sále, lebo to je niečo tak zúfale, že ja teda polovičku každého slova nepočujem, si potom domýšľam a nechcela by som. Čiže či náhodou teda prosím, aby sa urobil, či nenáhodou, ale verím, že sa dá. Aj v kostoloch tá akustika je ďaleko lepšia a sú to oveľa zložitejšie priestory ako jedna rokovacia sála. Takže dúfam, že na budúce to už bude trošku lepšie. Ďakujem, pozriem na to. Neviem, však za 4 roky sme nemali s tým problém, neviem, v čom to je, dáme to overiť, uvidíme. Nech sa páči, pán poslanec Baxa. Ďakujem. Vážené kolegyne, kolegovia, chcel by som vás informovať o tom, že naša komisia na ochranu verejného záujmu finalizuje práce na úpravách formulára, ktorý vám má pomôcť splniť svoju povinnosť vyplývajúcu z ústavného zákona podať oznámenie v stanovenej lehote. Predpokladáme, že do konca februára bude hotový formulár. Potom si vám ho dovolíme zaslať aj s upozornením, že máme aj takúto povinnosť, ktorú si treba splniť. Keby som vás poprosil, aby ste tomu venovali pozornosť. Na druhej strane, ak by bola potreba nejaké veci vysvetliť, tak samozrejme je možné zorganizovať neformálne stretnutie poslancov, kde si vysvetlíme jednotlivé tie veci, ktoré sú v tom formulári uvedené. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Keďže nevidím nikoho ďalšieho prihláseného do diskusie, uzatváram tento bod. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ďakujem vám veľmi pekne za účasť, pekné prázdniny a zídeme sa veľmi skoro kvôli tomu bodu, ktorý sme vypustili. Ďakujem pekne ešte raz, že ste tu prišli.